Ponad Žilinu sa nieslo tisíce želaní. Žilinčania sa opäť po roku stretli na Hlinkovom námestí, aby prostredníctvom lampiónov šťastia vypustili svoje tajné priania a zároveň prispeli na dobrú vec. V prvorade chcem poďakovať všetkým Žilinčanom za túto iniciatívu, že rok od roka tá suma rastie a stále je viac a viac ľudí, čo prispieva na úžasnú vec. Je to už taká mestská tradícia, kde my len prospievame tomu, že všetko, čo vyzbierame z predaja, posúvame charity. Večer tisícov želaní po prvýkrát rozsvietil oblohu nad Žilinou pred 6 rokmi a výťažok z neho mnohé roky putoval na oddelenie detskej ortopédie Žilinskej fakultnej nemocnice. Minulý rok s pani Ghanemovou sme sa dohodli na spolupráci a potom je to dneska druhý rok do jej centra. Takže ja chcem poďakovať naozaj všetkým Žilinčanom za to a nič viac tomu netreba dodať, len veľké ďakujem. Lampióny si Žilinčania mohli zakúpiť za dobrovoľný príspevok, pričom celý výťažok z predaja bol venovaný neziskovej organizácii Hniezdo záchrany. Tento rok sa podarilo vyzbierať takmer 6 000 eur. Peňažky používame vlastne na prevádzku telefonickej non-stop krízovej linky Hniezda záchrany, kde nám vlastne volajú ženy v tiesni a v núdzi, väčšinou teda tehotné, väčšinou bez podpory priateľa a rodiny a nevedia si rady s tým, že čakajú dieťatko, ktoré buď nevedia sa o ňo postarať, nemajú strechu nad hlavou alebo z iných vážnych dôvodov ho nemôžu vychovávať. Na tejto udalosti s jedinečnou atmosférou, ktorá každoročne spojí tisíce Žilinčanov, nemohol chýbať ani hudobný program. Tento rok v podaní skupiny Arzén. Prečo ste sa rozhodli zúčastniť tejto akcie? Tak mne sa páči takáto akcia, je to také milé a veľmi sa mi páči táto akcia. A ste si niečo želali? Samozrejme. No tak ako nemôžem povedať, čo som si želal, to je samozrejme, aby sa to vyplnilo, ale želal som si. Ja si želám každý deň, ale nie pri lampióne, ja sa modlím. Veľmi, aby ten lampión pristal u nás na záhrade. Prečo ste sa rozhodli zúčastniť tejto akcie? No pretože mám svoju triedu, 4. B na stavebnej a chceli sme si vypustiť balón a prosbu poslať do nebička, aby sme všetci zmaturovali, teda moji žiaci, celá trieda. Tak je to pekné, je to krásna akcia, spontánna, milá, nádherne zjednocuje ľudí, zjednocuje národ. Fakt, super. 13. november je deň Guinnessových svetových rekordov. Oslavuje sa už od roku 2005 a kniha Guinnessových rekordov obsahuje svetové rekordy, ľudské úspechy či extrémy prírody. My sme sa zamerali na to, aké rekordy sa podarilo dosiahnuť práve v meste Žilina. Jeden sa podaril prekonať v novembri 2014 pri príležitosti krstu knihy Žilina. V rámci neho sa uskutočnila rekordná autogramiáda a do knihy sa podpísalo 111 účastníkov tohto podujatia, medzi ktorými nechýbali ani mnohé osobnosti žilinského športu. V knihe slovenských rekordov sa objavil aj Betlehem z piesku, ktorý bol postavený práve v Žiline. Bol vytvorený za 5 dní a išlo o najväčší Betlehem na Slovensku, na ktorého výstavbu bolo použitých približne 30 tón mokrého piesku. Dielo, ktoré mohli Žilinčania obdivovať niekoľko mesiacov, bolo postavené na ploche 10 štvorcových metrov a jeho výška bola 235 cm. Doposiaľ najväčší pieskový Betlehem, ktorý mal len o 20 cm menej a vznikol v roku 2011, bol postavený tiež v Žiline. O jeden slovenský rekord sa zapríčinila aj naša televízia Fénix. Tá pri príležitosti svojich narodenín v októbri 2014 na Hlinkovom námestí vytvorila najväčšie živé logo na Slovensku. To bolo poskladané až z 259 priaznivcov tejto televízie. Na Hlinkovom námestí sa Žilina každoročne aj s ďalšími európskymi mestami pokúša prekonať rekord v počte tanečníkov v synchronizovanom tanci štvorilka. A presne z tohto miesta každý november vypúšťajú tisícky Žilinčanov svoje priania prostredníctvom lampiónov šťastia a snažia sa tak ich počte prekonať rekord z predchádzajúceho roka. Známe heslo policajného zboru znie pomáhať a chrániť. Tí žilinskí policajti si ho vzali k srdcu o niečo viac. Proti nedostatku krvi sa rozhodli bojovať prostredníctvom dobročinnej akcie a darovať tak tú najvzácnejšiu tekutinu, ktorá existuje. Policajnú kvapku krvi inicioval pán krajský riaditeľ, plukovník magister Ivan Špánik. Túto akciu už sme mali aj tento rok, 27. maja. Vtedy sa zúčastnilo 62 policajtov, aj občianskych zamestnancov, a to aj z centra podpory. Vtedy bolo darovaných a takmer 25 000 ml tejto životodarnej tekutiny. V porovnaní s predošlou policajnou kvapkou krvi bol počet zúčastnených darcov v tento deň prekonaný. Pri odoberaní životodarnej tekutiny asistoval tým špecialistov z ústrednej vojenskej nemocnice z Ružomberka, ktorí priamo na policajnej stanici zriadili mobilné stanovisko na odber krvi. Takáto účasť nás vždycky poteší, krv vždycky je nedostatok, takže dneska by sme mali mať okolo 70 odberov, takže naozaj veľmi sme radi za toto množstvo. Sú policajti statočnejší ako ostatní občania? Neboja sa
hýl? Viac menej statočnejší. Odsúťujeme každého darcu, čiže je to v podstate vec každého darcu, či ide darovať alebo nejde darovať. Tu na u policajtov je to možno že trošku jednoduchšie. Sú to relatívne mladí ľudia, hlavne ľudia, ktorí sú relatívne najzdravší, takže tu nejaké vyradenie nie je nejaké moc veľké, takže preto sme naozaj veľmi radi. Prečo ste sa rozhodli darovať krv? No, som dlhodobý darca krvi, tak preto som dneska prišiel tu na darovať krv. Tak spolu s kolegovcami chodíme pravidelne darovať krv, vidíme v tom trošku humanity, trošku ušľachtilé veci a pomoc a hlavne tým, ktorí tú krv potrebujú. Takže ako toto sú asi hlavné príčiny, ktoré nás k tomu vedú. Na Slovensku sa spotrebuje približne 180 tisíc transfúznych jednotiek červených krviniek ročne a práve policajti vedia viac ako kdokoľvek iný o potrebe krvi. Dobročinnej akcie v Žiline sa zúčastnilo 69 darcov a celkovo sa im podarilo darovať takmer 29 litrov tejto vzácnej tekutiny. Dneska je to druhý odber. Prvý odber bol pred pol rokom a vzhľadom k tomu, že takéto množstva máme, sme naozaj veľmi radi a v podstate dúfame, že toto darovanie bude vlastne pokračovať ďalej. Teším sa na ďalší odber a znova chcem vyjadriť poďakovanie krajskému riaditeľstvu za to, že nám umožnil sem prísť. Dopravný podnik mesta Žilina pripravil pre cestujúcich niekoľko zmien. Jednou z nich je aj dočasná obchádzková trasa, po ktorej vedie linka číslo 30. Je to z dôvodu výstavby diaľnice D3, kvôli ktorej musela byť uzavretá prístupová cesta z Považského Chlmca do Vrania. Dopravný podnik bol vyzvaný jednak mestom Žilina ako objednávateľom služieb vo verejnom záujme a takisto zhotoviteľom stavby, to znamená tunela na diaľnici D3 a samotného mosta, ktorý potom bude postavený ponad cestu, ktorá smeruje do mestskej časti Žilina-Vranie, že dôjde k uzavretiu tejto cesty a preto bol aj vybudované také premostenie z cesty 1/11 smerom na Čacu, kde vlastne je urobená obchádzka. Z tohto dôvodu museli byť bez náhrady zrušené zastávky Vrania, Jastrabe a Prikysuci a zároveň bola zriadená nová konečná zastávka s názvom Labutia, ktorá sa nachádza pri lávke Dobrodna. Vyjadrenie zo strany NDS-ky bolo, že do 10 mesiacov by sme sa mali vrátiť na pôvodnú trasu linky číslo 30. Ďalšou zmenou je dočasne presunutá zastávka pri Polici. Hlavným dôvodom je rekonštrukcia a oprava cestnej komunikácie, na ktorej boli jazdené koľaje. Dopravný podnik dal taký podnet na mesto Žilina ohľadne rekonštrukcie zastávkového záseku na zastávke Polícia na ulici Kuzmányho, nakoľko sme registrovali nerovnosť na povrchu toho zastávkového záseku a bolo to také nepríjemné, nekomfortné jednak pre vodičov, ale aj pre samotných cestujúcich. Súčasťou novozrekonštruovanej zastávky bude aj bezbariérový obrubník, ktorý umožní vodičom bližšie pristaviť vozidlo k nástupišťu a tým pádom zjednoduší cestujúcim nastupovanie a vystupovanie z trolejbusu či autobusu. Veríme, že keď zastávka sa dá opäť do pôvodného stavu a zlepší sa povrch tej zastávky, tak samotný cestujúci budú oceňovať, akým spôsobom vlastne tá jazda už bude komfortnejšia, pohodlnejšia a nebude dochádzať k nejakým otrasom. Zastávka je presunutá približne o 120 metrov smerom k žilinskej diecéze, no po rekonštrukcii, ktorá by mala údajne trvať do konca novembra, by sa mala opäť vrátiť na svoje pôvodné miesto.